Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes ten super šalátik, kde veľa sa nenarobíme, ale chutné, zdravé aj syté. Tu vidíte, polovičku som použila, takých približne 6-7 listov, 300 gramov. Celý recept bude vždy pod videom v opísaní. Ja sa snažím použiť celé listy. Teraz vidíte najprv tú bielú časť hrubú na také menšie kocky. Tú zelenú časť rozdelím na 3 časti, poskladám na seba a potom na takéto pasiky. Kapusta pokrajaná, ide celá uhorka a tiež pokrajať na také menšie pasiky. Polovicu ešte raz na pozdĺž na polovicu a potom na takéto. Tak, hotovo. Všimnite si, že ten stred nevyberám, áno, z uhoriek. To je dôležité. Celú mrkvu postrúhame. Vňať petržlenová klopor za hrst. Tiež posekáme spolu v zime. No a 3 vajíčka teraz ideme. Oddelíme žltky od bielkov. To je veľmi zaujímavá zalievka, dressing, asi dressing to bude skôr. Teraz pokrájame bielky, dáme do šalátu. Takže to aj syté ten šalát, to sa mi páči. Vidličkou takto roztlačíme žltky, pridáme olej, dávam olivový, citrónovú šťavu, podľa receptu polovica, teda polievková lyžica, ale bude viac treba, soľ. Horčicu som použila tuto. Všetko to spolu zmiešame a pridáme 100 gramov smotany, kyslé smotany, 14%. Môžete pridať jogurt, ale smotana tu je lepšie kvôli tomu, že uvidíte za chvíľočku, že ten dressing, on nie je dressing, lebo nie je tečúci, to je skôr taká ako natierka nejaká. Nevadí, nezľaknete sa, že je to husté a vyzerá tak, že to bude akože suchý salát. Nebude, pretože po čase, keď postojí, áno, trošičku, tak uhorky pustia šťavu. Pamätáte, stred sme nevybrali. Ono to pustí šťavu a bude akurát aj šťavnaté všetko. Takže jeden cesnačík, u mňa sú také tenučké 2, čiže jeden približne. Ešte citrónovú šťavu a ešte trošku som pridala, ale to nevidno, to je len na vyrovnanie ako kyslé, sladké, tak som pridala trošku tekutej stevie. Fakt trošiliničku. Super šalátik. On trošku postojí a bude šťavnatý. Vynikajúci, proste ideálny, lacný, rýchly, sytý, áno, ešte aj chutný. Tak, vyskúšajte, ja to už budem častejšie robiť. Takže teraz vám ukazujem, ako vyzerá šalát, áno, keď ho skombinujem s bielkovinou, tu konkrétne s kurácim mäsom. Samotný šalát je ľahký, ale keď pridáme zdroj bielkoviny, stáva sa z neho ideálne jedlo na obed alebo aj na večeru. Takže z konzervy šošovicu môžete aj sami uvariť. Ja z konzervy, aby som nevarila, v Lidli za 60 centov, premiť, dať do misy pokrájanú cibuľu, uhorky, akékoľvek môžete zobrať a tiež pokrájame na kocečky. Hlavná taká, neviem, ideja, aby na drobno pokrájať, aby neboli veľké kusy. No a paradajky tiež pokrájame. Ja mám žlté a červené. To len kvôli kráse, aby to bolo pekné, také farebné, letné. Tak šalátik je veľmi čerstvý, veľa vlákniny je v ňom, takže absolútne 100% zdravý. Poukladáme do misy, veľké, ktoré budeme to všetko zmiešávať. Ďalej avokádo. Avokádo, neviem, či viete, avokádo má veľa vlákniny, takže tiež je veľmi prospešné. Petržlenovú vňať, listočky, tiež posekáme. Pridáme k šalátu. Krásne, jaké farebné. No a ideme urobiť dressing, takže citrón trošku takto po stole, áno, povaľkáme, aby čo najviac nám šťavy dal. No a jednu polovičku vyžmýkame šťavu. Teraz pridáme olivové olej zastudenalisovaný,
Recept ako vždy pod videom, no v popise pod videom. Teraz sirup nejaký sladký, ja mám čakankový sirup, horčicu, všetko to spolu zmiešame. Tak, všimnite si, soľ som nedávala. No a vyliejeme to na šalát, zmiešame to všetko. Veľmi sytý, čerstvý, taký svieži. No a teraz feta, preto som nesolila, lebo feta je slaná. Takže to potom už môžete sami regulovať. Tak toto vyzerá. No veľmi pekný. Takže tu vidíte ingrediencie. Áno, a tu môžete odfotiť. Takže prvé, čo urobíme, zoberieme cicer a ho umieme. Ďalší krok, zalejeme mandle vriacou vodou a necháme odstať. Jednu hlavku, približne to je tých 500 gramov brokolice. Pokrajeme na také malé kvietočky, rúžičky. Takže dáme variť a varíme približne od bodu varu 2-3 minútky. Toto už je po. Zlejeme vodu a hneď napustím studenú vodu, aby proces varenia sa zastavil a aby farbu zachovalo takú zelenú. Papriku očistíme, pokrajame na kocičky. Môžete aj inú použiť, nielen žltú. Mne sa viac páčila žltá. Zeler takto očistíme. Nie vždy je mladý v obchode, vždy aj takéto môže sa stať, takže treba to tak očistiť a tiež pokrajame na také kocičky. Mandle môžeme očistiť, áno, nemusíme. Čiže také pol na pol by som povedala a posekáme na také väčšie kusky. Tak vidíte, tam je už cibuľa. Takže s tou cibuľou sa mi nenatočilo, takže je tam. No a pridáme citrónovú šťavu kvôli tomu, aby ešte zas tá farba zostala. Aj chuť to dobrú robí, aj mrkva. Môžete postrúhať obyčajne na veľkom struhadle, ale mne sa toto páči, že proste na také pasiky najprv. No a takto pokladáme a potom šikmo takto pokrajáme. Veľmi pekne to vyzerá. No pozerajte, krásne. Teraz to, čo robí šalát šalátom. Takže ocot, voda a tahini. Tahini proste super urobí. Takže pridala som steviu. Áno, vy môžete pridať nejaký sirup sladký. Všetko treba to zmiešať, aby sa urobila emulzia. Tak to vidíte akože. Zrýchlila som, no pozerajte. Prekrásnu to kvalitu má. No a všetko to zalejeme. Ešte som pridala fetu, ešte citrónovú šťavu, mne sa videlo málo, a soľ. Hotovo v podstate. Hotový šalátik, mňam, veľmi chutný, ešte kocečky pre krásu. A mám dobrú chuť a napíšte, či sa vám páčil tento recept. Dovidenia.